Dobrý deň, volám sa Ivan, mám 38 rokov, žijem v Bratislave. Do trojmesačnej výzvy Easy Diet som sa prihlásil po tom, čo mi manželka poslala link, aby som to vyskúšal. Sama má z Easy Diet skúsenosti, veľmi pozitívne, a tak ma veľmi milo prekvapilo, keď si ma Easy Diet vybralo do tejto výzvy. Som celiatik, pri mojom sedavom zamestnaní, po absolvovanej dosť nepríjemnej chorobe. Nemám veľa priestoru na to, aby som mohol veľa športovať, aby som sa zbavoval svojho nepekného tukového zateplenia. Preto verím, že táto dieta mi pomôže sa dostať do formy, tak aby som sa mohol aktívne venovať svojmu synovi. Mojou vysnívanou hmotnosťou je 80 kg, čo pri mojich súčasných 109 kg je celkom výzva. Hoci meria 1,90 m, dúfam, že za tie 3 mesiace sa mi to podarí absolvovať, alebo aspoň sa k tomuto cieľu výrazne priblížiť. Tie 3 mesiace boli veľkou výzvou. Výzvou preto, lebo som sa musel donútiť pravidelne sa stravovať v režime, kedy to nie vždy išlo. Čím ďalej som tú stravu jedol, tak tým ľahšie to išlo a tým ľahšie som si na ňu zvykol a išlo to tak nejak prirodzenejšie. Jednak sa cítim ľahšie, mám viac energie a viem sa jednak ľahšie pohybovať, ale hlavne lepšie sa mi rozmýšľa a mám pocit, že som výkonnejší v tom, čo robím. Viem sa ľahšie sústrediť na veci a nemusím stále len riešiť, čo, kedy mám zjesť a či si môžem niečo dať, či si môžem niečo nedať. Z tohto pohľadu to je úplne taký ten pozitívny posun smerom k tomu, že viem robiť viac a lepšie to, čomu sa venujem. Najväčšia výzva je práve to, že pravidelne dodržiavať tú stravu. Lebo nevždy sa to dá, nevždy sa to dá stihnúť v tom termíne. A hlavne som si všimol, že je trošku problém potom, keď som v nejakom pracovnom kolektíve, tak tam sú nejaké zvyky, tak treba si zvyknúť na to, že oni idú všetci na obed a môžete ísť s nimi, ale zoberiete si svoju krabičku so sebou, niekde si to tam musíte zohriať a tak. Chcel som. Strašne som sa chcel hýbať, aj cítim, že sa chcem hýbať, ale proste za tie 3 mesiace teraz boli také hektické, že som na to nemal čas. A väčšinou som sa venoval hlavne mladému mužovi môjmu, ktorý mi zase ale dáva toho pohybu celkom dosť. On je taký aktívny, živý. To ani nie je otázka, to samozrejme, že treba ísť do toho. Akože tie plusy, ktoré to má na ten celkový stav človeka, tak ako sa teraz cítim, tak sú oveľa dôležitejšie ako tie mínusy, ktoré to môže priniesť. Hej. Nie je to dokonalý režim, nie je to dokonalá dieta, ale je to pestré jedlo, je to pravidelné jedlo a ježiš, nevychválil som kuchára, ako také kombinácie a taká variabilita chutí, ktoré dokážu nakombinovať a pritom je to stále dietné jedlo, tak to je neuveriteľné. Akože fakt vám nebudú chýbať rezne, hranolky a podobné hlúposti a budete mať vždy gastronomický zážitok. Mnohokrát je lepšie ako na tých spoločných obedoch v robote. Všetci v podstate si musíme priznať, že byť chudší je lepšie, príjemnejšie po všetkých ohľadoch, ako mať tie kilá navyše.